Hoci Boris Kollár má nový objav v podobe blondínky s bujným poprsím, s ktorou bol už aj na výlete v Dubaji, stíha sa venovať aj politike. Iba pár dní potom, čo vyhlásil, že ak neprejde štátny rozpočet, tak podporí predčasné voľby, je už zase na odchode. Ak tisíce lekárov podajú výpovede a dôjde k rozvratu zdravotníctva, hnutie Sme rodina, podľa jeho slov, odíde z vlády. Citujem. Pokiaľ by malo 3000 lekárov odísť preč, tak my ideme tiež. Nemôžem byť niekde, kde sa rozvráti zdravotnícky systém. Nepodpíšem sa pod to, nebudem chodiť po uliciach v obrnenom transportéri, uviedol Kollár, ktorý požiadavky lekárov považuje za vydieranie. Jo. No. Ono, toto už je asi 15. krát, čo sa Boris vyhráža odchodom z vlády. Ak by ozaj odišiel, bol by to bonus, ale ono... Mišo, prepáč, len tu mám, ako som si poznámku jedinú urobila, že treba veriť, že to dodrží. To možno, keď to veľakrát povieme my všetci, tak sa to splní. Ale ono, ja som presvedčený, že ak sa, tak sa ten termín nedodrží, tak sa som presvedčený, že sa dohodnú deň na to, alebo dva dni na to s lekármi, tak ako to bolo, neviem, či si spomínate, ešte za Radičovej vlády. V každom prípade všetko, čo Boris hovorí, na to sedí. Len on myslel v lekárov. Nie lekárov. V lekári. To sú vlastne lekári na vnútorné záležitosti. Tí, keď dajú výpovede, on odchádza. A možno keby počas lockdownu fakt sedel doma a nechodil počas do lekárne, tak potom ten transportér nemusel nosiť na hlave 2 týždne. Má to logiku toto? Má. Pretože on už toľkokrát povedal, že odchádza. Áno? Miliónkrát. Ja viem odkiaľ, ale furt neviem kam. Áno? Ale keby povedal, že viete čo, ja idem domov zaženovať deťmi, no tak odíde 15 krát. Ja? Je normálne. Ako hovorí Ivan, ale ja si len tak hovorím, že smutná krajina, viete, kde primári, neviem, prečo som sa tam dostal k tomu, ale vlastne sú to lekárova, tak, no. Že primári zarábajú menej ako primátori alebo primáši, čo? No, keď už sme pri tom pri. No. Rozvrátený zdravotnícky systém, odjak živa, ja ako dieťa si pamätám túto vetu, keď to povedal jeden lekár. Keď som mala 8 rokov, tak mi trhali mandle. Viem, že sa trhali. Hovorí sa, vyberali, ale na Orave sa hovorí, trhali. Zuby sa tam vyberajú. Ja ostanem pri tom. A predo mnou trhali... Predo mnou trhali jednej tetke z dediny tiež mandle a ona si zabudla na vešiaku župan. Odišla a keď som ja už si sadla na tú stoličku, tak mi to primontovali všeliako, aby som nemohla zavrieť ústa a vtedy pravdepodobne z toho županu mi skočila rovno do úst blcha. A naozaj, nič si to nevymýšľam. A povedal... A blchy sú na slané mandle, no? A lekár tedy povedal sestričke, striekni, že je tam ešte trošku anestézie, nech ju zabijem. Tak ja som teda už... A o vtedy sa hovorí, že sedíš jak blcha na mandli. Kunera, úplne sme ju rozhodili na čisto. Teraz už nevie vôbec, o čo išlo. Nie, ja som chcela povedať, že vtedy povedal ten lekár tú vetu, ktorú povedal aj dotyčný, že je rozvrátený zdravotnícky systém, pretože ja som tu lekár a pracujem ako deratizátor. Akože ja k tomu neviem, čo mám proste akože ešte dodať, lebo podľa mňa tí lekári sú v nezávidenia hodnej situácii, lebo ja byť v ich koži, a teraz si predstavte tú ponuku od Kollára, keď nepodpíše, nedohodnete sa, ja odchádzam, a oni, Ježiši.